pamätáme z najtemnejších stránok ľudských dejín. Za rozsiahlou kampaňou očierňovania Allatra stojí organizácia známa pod názvom RACIRS, Ruská asociácia centier pre štúdium náboženstiev a siekt. Táto štruktúra, ktorá funguje s podporou Ruskej pravoslavnej cirkvi, pripomína modernú verziu stredovekej inkvizície, ale s oveľa širším poľom pôsobnosti. Zatiaľ, čo jej predchodcovia sa obmedzovali na prenasledovanie náboženských skupín, RACIRS rozširuje svoj vplyv oveľa ďalej a zameriava sa na verejné osoby, sekulárne organizácie a dokonca aj na politické strany. Metodika činnosti RACIRS často vyzerá takto. Najprv sa nežiaduca organizácia označí za sektu, potom sa spustí rozsiahly mediálny útok prostredníctvom siete kontrolovaných novinárov. Alarmujúce je, že na odsúdenie a dehumanizáciu ľudí nie je potrebný žiadny dôkaz viny. Už samotná stigma sekta